Od môjho deda som sa naučil veľa. Rozprával mi príbehy, ktoré boli hlboké a dodnes vo mne rezonujú. Jeden z nich mi zostal v srdci navždy. Hovoril mi, že my, mladí ľudia, sa často sťažujeme na maličkosti. Na studenú vodu, na zlé počasie, na nepohodlie. Potom mi rozprával o čase vojny. O tom, ako mladí muži museli utiecť do hôr, aby ich nezastrelili. Museli sa skrývať, len aby prežili. Vonku bolo -17 stupňov. A jediný spôsob, ako prežiť noc, bol ľahnúť si na seba. Tesne, jeden pri druhom, takmer ako pyramída, aby teplo z jedného tela prešlo do druhého a aby ráno nezamrzli. Keď som to počul, niečo sa vo mne zmenilo. Uvedomil som si, čím všetkým si tá generácia prešla a prečo boli takí silní. Môj dedo mi často hovoril, všetko sa dá prežiť, pokiaľ nie je vojna. A vtedy som pochopil, že vojna je možno to jediné, čo je na tom svete skutočne najhoršie. Ak nie je vojna, všetko ostatné sa dá zvládnuť. Môj dedo bol silný človek, mal dobré srdce, pomáhal ľuďom, kde mohol a nikdy za to nič nechcel. Až do vysokého veku zostal skromný, úprimný a dobrý. Z tohto príbehu som si zobral jedno. Už sa nikdy nesťažujem na počasie, chlad ani problémy. Keď niečo príde, spomeniem si na nich. Na ľudí, ktorí sa zohrievali vlastnými telami, aby ráno mohli ešte dýchať. A vtedy viem, že to, čo dnes nazývame problémom, je v porovnaní s tým nič.